Vážený pán minister, pre Maticu Slovensko je to mimoriadna česť a dá sa povedať, že aj historický okamih, že môžeme podpísať a podpísali sme memorandum o spolupráci. Ale myslím si, že práve spolupráca medzi ministerstvom a Maticou je úplne prirodzená, lebo nás spája pre všetkým aj záujem o zahraničných Slovákov alebo aj zahraničné vzťahy, keďže Matica pôsobí aj v slovanských súvislostiach. A myslím si, že tieto ciele isto naplníme, ktoré memorande sú načrtnuté. A o tom svedčí vlastne aj už niekoľko nasledujúcich krokov, teda spoluorganizácia viacerých kultúrnych podujatí a aktivít. A dúfam, že Matica Slovenska v tomto prípade splní vaše nejaké, by som povedal, reálne odporúčania aj ciele, ktoré ste nám určili. Pán predseda, ja chcem takisto poďakovať za veľmi rýchlu dohodu, ktorú sme spoločne našli a vyjadriť presvedčenie, že toto memorandum o spolupráci, ktoré je historicky prvé medzi Ministerstvom zahraničných vecí a európskych záležitostí a Maticou Slovenskou, že prispeje k tomu, čo sme svedkami, že sa vytráca, a to je slovenskosť. Prirodzená hrdosť na vlast na Slovensko aj v priestore Európskej únie. Akokoľvek budeme sa snažiť vytvárať nejaké občianstvo európske alebo svetové, vždy to bude občan Slovenskej republiky a hrdosť na vlastné korene, na predkov, ktorí tu boli pred nami a nám odovzdávali to Slovensko, aby sme ho nejakým spôsobom zveľaďovali a nezabudali na to, že máme slovenské korene. A ja preto vítam práve túto spoluprácu z tohto pohľadu, že potrebujeme vrátiť tú takú hrdosť, že sme Slováci späť. Preto sme sa aj dohodli na tom, že podporíme podujatia, ktoré organizuje Matica Slovenska, ktoré sú veľmi dôležité práve pre tento, pre túto aktivitu budovania hrdosti na vlast na Slovensku. Som rád, že je tam podujatie o ženách, pretože našou snahou je, aby sme ukázali, že v histórii sme mali ženy, ktoré boli aj národovkyne, ale zároveň sa snaží byť aj dostatočne primerane emancipované a presadzovať sa v tom spoločenskom dianí. To je dôkazom, že sa to jednoducho dá, ale musíme ich opäť priniesť späť, lebo ako si sa na ne zabudlo. Som rád, že matičné slávnosti, ktoré sa tradične organizujú, že dajú opäť impuls na povzbudenie a poukázanie mnohé osobnosti a udalosti, ktoré sa v histórii udiali a v prepojení na Slovensko a na súčasnosť. Rovnako v Komárne aktivita, ktorú chystáte, je pre nás dôležitá, pretože mojou veľkou, by som povedal, takou osobnou vecou sú zahraniční Slováci. Na všetkých doterajších návštevách bilaterálnych, ktoré som absolvoval, vždy chcem navštíviť aj zahraničných Slovákov a podujatie, ktoré chystáte v Komárne, má práve integrovať a ukázať, že naši zahraniční Slováci žijú slovenskosťou, vážia si vlast a je potrebné, aby to videli aj Slováci, ktorí žijú tu na Slovensku. No a rovnako veľmi dôležité je si pripomenúť 180. výročie Tatrína. Je to historická udalosť, ktorá rovnako ako aj založenie Matice Slovenskej, aj vznik Matice Slovenskej patrí ku štátnosti, k slovenskosti a je potrebné si pripomenúť všetky tie osobnosti, ktoré boli pri tom. No a ešte aj taká moderná, dôležitá vec, ktorá súvisí s modernou históriou Slovenska, je aj matičiari v Slovenskom národnom povstaní, pretože ja to budem vždy opakovať. Slovensko je založené na antifašistických základoch. Akokoľvek niekto bude sa snažiť niečo prevracať a Slovenské národné povstanie k tomu patrí. Je základom aj našej štátnosti, pretože bolo zakotvené do Košického vládneho programu a bolo aj zadefinované budúce usporiadanie Československa s tým, že Slovensko bude si riadiť svoje veci samostatne. Čo sa neudialo, ale už dnes je to história, ale je dôležité, aby sme na to mysleli. A preto oceňujem všetky tie podujatia, ktoré chystáte a Ministerstvo zahraničných vecí je pripravené na základe aj tohoto memoranda vám pomôcť pri zorganizovaní významných príspevkov. No, ďakujeme pekne a
stretneme sa aj na týchto podujatiach. Teším sa. Matice Slovenska. Pán predseda, všetko dobré, nech sa vám darí.